kolón je druhou časťou hrubého čreva. Sice sme si ho opísali už pri celkovom opisu hrubého čreva, ale ešte detailnejšie, aj keď len slovne, si ho píšeme teraz. Podobne ako ostatných druhov zvierat sa delí na tri úseky, výstupný, priečný a zostupný kolón. Kolón ascendens, čo vlastne táto celá časť, leží prevažne v ľavej polovici brušnej dutiny, pri naplnenom žalúdku je zatlačený kaudoventrálne. Vytvára charakteristický priestorový pretiahlý útvar nazývaný kolónový labyrint alebo črevný konvolút. Anca spirális coli. Upnutý do mezenteriálneho koreňa okružím mezokolón ascendens. Kolón ascendens sa pomocou gyri centripetales, čo je to na vonok, do stredivo a špirálovite 4-krát stáča. Toto je konkrétne ošípané, čiže ošípané 4-krát. Do stredive zavitý leže povrchovo. V knihe sa dočítate, akú majú šírku, teda ich lumen. Na hrote labyrintu sa posledný centripetálny závit otočí a vytvorí tak slučku flexura centralis, čo je niekde tu. To by sme museli rozrezať celé, ale pre naše dobro to nebudeme robiť. Naspäť pokračuje výstupný kolón k baze konvolútu v podobe štyroch odstredivo orientovaných závitov gyri centrifugales. Čiže gyri centripetales sa stačajú až po flexura centralis a potom znútra sa zase stačajú hore ako gyri centrifugales, ležiacich pod predchádzajúcimi. Sú viditeľné iba na hrote labyrintu. Majú menší lumen. Vlastne potom prechádza kolón do ďalšieho krátkeho prečného úseku, kolón transverzum, ktorý vlastne nevieme až tak rozlišiť, lebo je prekrytý rôznymi inými časťami. Kríži mediálnu líniu a pokračuje kaudálne ako kolón descendens. Táto časť čreva nevytvára slučky, je fixovaná na strop brušnej dutiny vlastným okružím mezokolón descendens. A vlastne rektum sme si už opísali.